D-Day, vylodenie v Normandii. Uskutočnilo sa 6. júna 1944. Pôvodne sa ale uvažovalo, že prebehne skôr. Ako prebiehalo? Ako dlho trvalo? A zúčastnili sa ho aj československí vojaci slovenského pôvodu? O tom sa dnes budem rozprávať s mojím hostom Martinom Pošom z Historického ústavu SAV a dokumentačného strediska holokaustu. Martin, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Keď sa hovorí o D-Day, tak sa veľmi často hovorí o tom otvorení tzv. Toho druhého západného frontu. Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorenie druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii súvislo s tým, že naozaj ide o nasadenie obrovského počtu vojakov. Ja by som ale pre ešte spomenul ďalšie operácie, ktoré sa uskutočnili predtým, to je napríklad, či už sa rozprávame o vylodení spojencov na sever Afriky, alebo potom na Sicílii, alebo v Taliansku. Ide totiž o to, že častokrát sa to nejak vidí tak veľmi zjednodušene, že teda je východný front a teda boje proti nacistickému Nemecku zo strany sovietského zväzu a potom je až Normandia. No, ale to je veľmi zjednodušené a nesprávne videnie. Nemecko muselo viazať čas svojich jednotiek práve na v západnej Európe aj kvôli postupu spojencov už v rokoch 42-43, teda v 42, keď sa rozprávame o Severnej Afrike a 43 počas bojov napríklad v Taliansku, kde padá aj Mussoliniho režim napríklad. Uh -huh. uh, niektorí historici vlastne hovoria, že... Uh po porážke nacistov vlastne pri Stalingrane bola to taká taktika západných spojencov, že vlastne otvoriť ten front až, až, potom, keď sa aj, aj, tí nacisti a zároveň aj tí sovieti teda navzájom ako keby vyčerpajú v tých bojoch. Môže byť na tom niečo pravdy? Tu si dovolím nesúhlasiť s danými historikmi súvisto totiž s tým, že problém niektorých interpretácií druhej svetovej vojny je interpretovanie z pozície potom neskoršej studenej vojny. Mm -hmm. A teda nejaké takéto videnie to, že sa vlastne, alebo napríklad práve predstavitelia Spojených štátov amerických mali taký veľmi optimistický scenár, že oni už chceli, máme tam rôzne plány operácií na vytvorenie druhého frontu, že ja ten termín použijem, v rokoch 42-43, myslím tým otvorenie frontu v západnej Európe. Ano. Ide ale o to, že to boli veľmi nerealistické plány a veľmi na plánovanie operácií na vylodenie vlastne v západnej Európe, jednak je tam potom diskusie počas konferencie vo Washingtone, kde práve Winston Churchill Američania do istej miery dotlačia k tomu, aby opustil tú svoju myšlienku vylodenia sa v, na Balkáne. On stále akože rozpráva o tom mekom podbrušku Európy, čo mne príde vždy úsmene, keď si predstavím pomerne hornatý terén teré, napríklad Peloponézu. Ale práve Američania tlačili na tú západnú Európu aj čo sa týka možností napríklad vylodenia samozrejme z Veľkej Británie. Ale čo veľmi ovplyvnilo mo, plánovanie vylodenia bol neúspech operácie Jubilee, teda vylodenie v Diep, ktoré sa odohralo v lete 1942 a skončilo naozaj obrovským fiaskom pre spojencov. S tým, že samozrejme nešlo o nejakú rozsiahlú inváziu, ktorá by mala vytvoriť nejaké, nejaké predmostie pre následné invázne jednotky, ale ukázalo sa tam obrovské zlyhanie, či už sa týka spravodajských služieb napríklad ukázalo sa tam, že ten, tá rekognoskácia terénu je veľmi dôležitá, lebo pri plánovaní operácie v Dieppe sa využívali napríklad fotky pláží z, z pohľadníc predvojnového Francúzska. Spôsobilo to naozaj, že tá neznalosť terénu znamenala, znamenala to, že sa obrnen, obrnené vozidla zabrali do piesku. Ukázalo sa naozaj strašne veľa dôležitých faktorov a treba si uvedomiť, že... Tá rozsiahlosť operácie Overlord, alebo teda výlodenia v Normandii, e, bola tak veľká, že v prípade neúspechu sa rozprávame naozaj o veľmi dlhom období, kedy by vlastne jednak utrpela, zásadne by utrpela morálka spojencov a aj logisticky to bolo veľmi náročné pripraviť. Iba sa pozrieme na tie mesiace, kedy bola, koľko trvá, dokým napríklad vojaci americkej armády prichádzajú zo Spojených štátov amerických na tú lietadlovú loď menom Veľká Británia. Áno, na toto som sa chcel vlastne opýtať, ako dlho sa vlastne m, takéto vylodenie, takáto obrovská operácia pripravovala? No práve vlastne tá konferencia v Washingtone v roku v maji 1943 a práve vlastne v následujúcich mesiacoch sa kryštalizuje, že pôvodná pôvodný termín vylodenia mal byť máj 1944, v sladom ale pre zásadné zmeny v počte vojakov, lebo ten májový termín napríklad rátal len na predstavu s tým, že sa budú nasadené tri divízie priamo v rámci dňa D, s tým, že dva, dve divízie budú v rezerve a potom vlastne vrchný veliteľ Dwight Eisenhower a teda veliteľ všetkých pozemných vojsk Bernard Montgomery, obidva generáli zatlačili na to, aby ten počet vojakov bol zvýšený a to znamenalo, že sa vlastne ten termín posunul až na jún 1944. Tým, že my vlastne pomerne rozširené, že aj bežné reči používame ako termín, že deň D, tak ono to je priamo spojené s tým vylodením 6. júna 1944, ale ten termín sa posunul o jeden deň kvôli veľmi zlému počasiu, čo ale v konečnom efekte bola naozaj veľká výhoda pre spojencov, pretože to počasie bolo 5. júna naozaj zlé a to presvedčilo do istej miery aj časť nemeckej generality, nemeckého dôstojníckého zboru, že vlastne vylodenie sa teraz neuskutoční. Súvisto totiž s tým, že naozaj ide o rozsiahlu operáciu iba vylodenia toho prvého dňa sa zúčastne okolo 150 tisíc vojakov. A no, pre rozsiahlosť, samozrejme, ešte sa budeme určite rozprávať o pás de Calais mm. a prečo Normandia, prečo nie Bretonsko napríklad, tak. ale to okno na takúto rozsiahlu operáciu vzhľadom na viaceré faktory, ako je napríklad mm, počasie na mori, bríliu, ale aj odliu, bríliu, áno. Odliu, ale aj fáza mesiaca kvôli mm. lecom, lebo mm, práve mm, poučenie z diep bolo to, že treba naozaj mať leteckú a námornú prevahu. Mm. A tieto rôzne faktory, ktoré vlastne sa museli stretnúť, určovali, že iba v niektorých častiach mesiaca sa môže podariť vylodenie. Čo je napríklad zaujímavé, že práve to, s ktorým potom Nemci eventuálne rátali, malo byť okolo 20. 19. 20. júna. A vtedy bol tak strašne zlé počasie na mori nakoniec, že by sa vlastne nemohla uskutočniť. Že naozaj tam boli, boli veľmi rozsiahle búrky, takže... Práve z okolností to výlodenie 6. júna bolo naozaj veľké riziko. Mohlo sa to počasie z ničoho nič zhoršiť ale riziko, ktoré sa nakoniec vyplatilo. Áno, ono vlastne 5. bolo naozaj hrozné počasie, troška sa to ukľudnilo toho 6., oni to stihli a potom znova vlastne pokračovala taká fáza veľmi, veľmi nepriaznevého počasia. A bolo vlastne, ty si to už spomenul, od začiatku jasné, že to teda bude Normandia a konkrétne tieto pláže, kde sa to uskutočnilo nakoniec? Práve že nie. Tam spojenci rátali s viacerými alternatívami, s tým, že samozrejme také najlogickejšie a preto vlastne nechceli s touto cestou je využitie tzv. doverskej úžiny, teda v prístore Pás de Calais, kde je naozaj tá vzdialenosť medzi Spojeným kráľovstvom a francúzským pobrežím najmenšia. Zároveň však išlo naozaj o jeden z najlepšie opevnených, časť, najlepšie opevnenú časť Atlantického valu. Atlantický val je to opevnenie, ktoré vlastne buduje nacistické Nemecko v pláne odraziť inváziu, lebo Nemecku bolo úplne jasné, že tá spojenecká invázia jedného dňa príde. príde. Pred nimi stála naozaj obrovská výzva a to vlastne pripraviť obrannú líniu, ktorá sa ťahá od francúzského pobrežia až po Severnorska, takže naozaj ide o rozsiahly Pás opevnení, len pre predstavu, keď sa mi rozprávame o Mníchovskej dohode a strate našich opevnení, tak pomerne podstatne menšia hraničná čiara, ale opevnenia mali byť dokončené, ak sa teraz momentálne nemýlim, v polovici 50. rokov. No. Takže tam si treba uvedomiť, že naozaj pri takejto rozsiahlosti samozrejme sú nejaké miesta, ktoré sú lepšie opevnené, niektoré e, horšie, no a pás dekalé bola teda naozaj naj, najviac. Opev, jedným z najviac opevnených priestorov. Zároveň práve aj britské plánovanie je veľmi ovplyvnené skúsenostiami z prvej svetovej vojny a tými stratami, ktoré napríklad utrpel britský zbor pri Somme alebo Passchendaele. Mm -hmm. A teda snažia sa vyhnúť aj zásadným veľkým stratám a hľadajú priestor, kde by vlastne bolo možné nasadiť jednotky a zároveň čo najviac znížiť ich možné straty. Preto je vybratá aj Normandia, ešte sa uvažovalo napríklad aj nad Bretónskom, ale Bretonsko ako poloostrov tam bola zase strategická nevýhoda v tom, že vlastne v prípade aj úspešného vytvorenia predmostia vzhľadom na geografickú polohu poloostrova, tak Nemecko malo istú šancu vlastne ako keby zakopať sa, keď to tak veľmi zjednodušne nazvem, a zastaviť akože, tú, tú spoj, tento spojenecké predmostie, čo by mohlo spôsobiť veľmi problematickú situáciu. Aj tá Normandia vlastne ten, taký ten zásadný prenik je až v auguste 1944. Netreba si to predstavovať teraz, že spojenci sa vylodia v júni a, a ide, ide sa na Paríž. Akože tam naozaj hlavne generál Rommel polný maršál Erwin Rommel veľmi zásadne ovplyvnil budovanie Atlantického valu, pretože on mal, on predpoklad naozaj, že jedným z tých priestorov, kde sa môžu spojenci vylodiť, je práve Normandia. Ono aj samotní Nemci si uvedomovali tie limity, s ktorými sa spojenci budú potýkať počas plánovania. Nie neobmedzujúcim faktorom, jedným z obmedzujúcich faktorov je napríklad aj dole stíhačiek to je tiež veľmi dôležité v prípade vlastne leteckých bojov. Samozrejme, či už Royal Air Force alebo americké letectvo v tomto období už zásadne ako, e, má presilu nad nacistickou Luftwaffe. Napriek tomu vlastne bola tam obava toho, že vlastne treba získať ten letecký vzdušný priestor, čo je, k tomu sa môžeme dostať napríklad aj k použitiu, nasadeniu československého leteckého krídla, teda Čekoslovak Wing v rámci Royal Air Force bojoch počas Normandie. Áno, k tomu sa určite dostaneme, ale vrátime sa ešte vlastne tesne pred vylodenie. A to je práve tá existencia Ghost Army, o ktorej sme sa my tu už rozprávali. A to je presne o tom, jednak teda tie nafukovacie tanky, nafukovacie auta, nafukovacie diela, ktoré mali ukázať nepriateľovi, ak by teda mal tieto špionážne snímky, ktoré on samozrejme mal, že teda majú oveľa viac tej techniky, ako predpokladali. A rovnako vysielanie takých tých falošných správ alebo falošných zvukových nahrávok o tom, že sa presúva niekde tá armáda, ktorá sa tam reálne nepresúva rovnako aj na schvál vlastne vysielané šifrované správy, ktoré teda spojenci dúfali, že Nemci zachytia a budú vedieť dešifrovať. Ako toto vlastne ovplyvnilo d -Day? Tak ono, my sme sa už o tom minule rozprávali, že toto je z veľmi dôležitých, jeden z veľmi dôležitých aspektov, lebo práve to ukazuje, že Výlodenie v Normandii je zložené zo so strašne veľa čiastkových operácií ale vlastne napríklad operácia Fortitude North alebo South, teda vytvorenie ako by tzv. fiktívnych armád Spojenom kráľovstve, či už pri Edinburgu alebo na juhu Anglicka, malo presvedčiť nemecké vrchné velenie o tom, že práve Normandia nie je priestorom, kde sa budú sústrediť bude sústrediť spojenický útok, ale práve to sústredenie na, ju, na juhu Anglicka malo evokovať práve útok na cez Doberskú úžinu alebo v prípade toho severného plánu na útok na Norsko napríklad. Cieľom bolo vlastne vytvoriť čo najväčší chaos. Mm. To, veľmi dobre sa im to podarilo. Naozaj Oberkommando de, de Wehrmacht uh, niekoľko dní neverilo že ide naozaj o hlavný útok. Oni predpokladali, že v Norm Normandii má byť zastierací manéver a ten veľký útok ešte len príde. Čo je veľmi dôležité, hlavne samotný Erwin Rommel si veľmi dobre uvedomoval, že tie prvé hodiny invázie sú najdôležitejšie. V prípade, že sa spojencom podarí vytvoriť predmostie a hm, zabezpečiť ho, nielen, že sa vylodiť a získať niekoľko kilometrov, ale naozaj zabezpečiť ho a vytvoriť logistické siete, zásoby, aby začali prúdiť, tak to vlastne v tom, v tom momente je už iba otázka času, kedy spojenci budú postupovať a oslobodzovať postupne územie západnej Európy. S tým, že ešte keď sme sa rozprávali o tých nevýhodách, napríklad Bretonska, Normandia mala tiež jednu veľkú nevýhodu a to je vlastne dostatok prístavných mechanizmov. Preto vlastne naozaj, to je, pre mňa je Normandia naozaj ukážkou fascinujúcej operácie, kde sa hľadom aj na limity doby je napríklad sú vytvorené dva umelé prístavy Mulberry, ktoré sú dotiahnuté zo Spojeného kráľovstva a využívajú sa na to, aby vlastne tam mohli, mohla prechádzať vojenská technika. Tu sa nerozprávame len o pechote alebo nejakých ručných zbraniach alebo aj ťažký, ťažší ručných, alebo ťažších zbraniach ako boli gulomety, ale naozaj po, rozprávame sa o tankoch, V obrnených, vozidlách. obrnených vozidlách, ktoré no. vážia niekoľko ton. A to je naozaj fascinujúca ukážka aj technického umu spojencov. Uh -huh. My sme už vlastne hovorili, že pôvodne dúfali, alebo teda počítali s tým, že by to mohol byť začiatok mája, ten prvý máj, potom sa to teda posunulo na 5. 6. 7. júna, nakoniec teda ten hlavné, to hlavné vyhodenie d teda si pripomíname toho 6. júna. A ty si to niekoľkokrát spomenul, teda meno Romela, ktorý ale zo dokonnosti práve vtedy bol na dovolenke však. Áno, on práve vyhodnotil, že sa vlastne invázie teraz niekoľko dní Neuskutilo. Točný, odišiel do Nemecka s tým, že vlastne on išiel aj za svojou manželkou, ale zároveň jedným z jeho cieľov bolo práve presvedčiť Adolfa Hitlera, aby získal vlastne väčši, väčšiu podporu pre západný front. To sam, ale zároveň si dovolím povedať, že či by tam Erwin Rommel fyzicky bol alebo nebol, mhm. určite by to mohlo spôsobiť vyššie straty spojencom naozaj, akože bol to veľmi šikovný e, stratég. Na druhej strane tá miera príprav, ktoré spojenci naozaj uskutočnili aj v rámci napríklad kooperácie s domácim odbojom, lebo myslím, že som to aj minule spomínal, že tu je veľmi dôležité uvedomiť, že, že tu nejde len naozaj o tie vylodovacie plavidla, tie fascinujúce fotky od Roberta Kapu, ale aj o to, že ako sa vlastne nepodarilo Nemcom presunúť jednotky smerom Normandy. Jednak je to ten úspech tej hybridnej vojny, keď môžeme požiť ano. dnešný termín, ale aj kooperácie s domácim odbojom, kde naozaj... Sabotážne uh, akcie. Sabotážne no. akcie, vyhadzovanie um, mostov, do mostov do vzduchu, mm. ale aj predtým vlastne predchádzajúca ofenzíva letectva, kedy sa istú časť, istý, istá časť letectva sústredí práve na likvidáciu napríklad uh, vlakových súprav dôležitých železníc, úzlov, ktoré vlastne, tam si treba uvedomiť, že to, tí príslušníci, príslušníci letectva za to zaplatili často veľmi vysokú daň, lebo pra, napríklad útoky na železničné úzle boli často veľmi krvavé z pozície zápaka stíhacieho letectva, lebo boli pomerne dobre bránené proti leteckou obranou. Tá Luftwaffe, ako som spomínal, už nebola tak početne zastúpená, už keď sa pozrieme na straty už odbytky o Britániu, cez následné nasadenie, cez priebehu bojov na východnom fronte, tak naozaj Luftwaffe stráca svoju početnosť a hlavne svoju expertízu, lebo naozaj stratami vojakov lecov strácali tú kvalitu ale to protileteck, tá protiletecká obrana bola stále prítomná a pri tých útokoch si stále brala svoju daň. Mm -hmm. Poďme teraz k tomu konkrétnemu vylodeniu. Teda. Prebiehalo na plážach s kodovým označením Omaha, Utah, Gold, Sword a Juno. A najviac sa hovorí o tých prvých dvoch, samozrejme o Omaha a Utahu, lebo tam tie boje boli veľmi krvavé, poznáme to či už teda z tých kapových fotiek, ako si spomínal, alebo teda napríklad z filmu Zachrancevoje krajina. A ty si osobne aj bol na týchto miestach nie tak dávno. Aký pocit? si z toho mal? Áno, ja som tam bol de facto pred pár týždňami a je to naozaj veľmi dobré možno niekedy ísť na miesta, ak by sme ich nepoznali len z dokumentov a z fotiek, pretože práve priestor okolo Omahy je ukážkou naozaj veľmi tvrdého terénu, čo sa týka dobíjania, uh -huh. by som povedal. Tam naozaj... Čiže no, poslovensk, alebo to tak realisticky povedané, tí, ktorí bránia, sú v veľkej výhode ano. oproti tým, ktorí dobíjajú. Pre, presne tak, pre, máš pravdu a je to vlastne aj kvôli tomu, že vlastne pláže sú nižšie položené a obrancovia sa nachádzajú na vyvyšenom priestore, kde sa napríklad dnes nachádza veľmi pekne spravený vojenský cintorín padlých amerických vojakov, ktorý je vlastne inšpirovaný cintorínom v Arlingtone. A je tam naozaj vidieť tá výhoda na strane obrancov, teda na strane vojakov nacistického Nemecka. S tým ale, že samotné vlastne boje začali už trošku skôr a to je vlastne, nás, to je vlastne ukážka aj, že my keď sa rozprávame o období pred druhou svetovou vojnou, tak veľmi ešte nejaké, nasadenie, vojenské nasadenie napríklad parašutistov alebo výsadkových vojsk, to je nejak neprichádzalo do úvahy. To je práve vec druhej svetovej vojny, kedy vlastne aj nacistické Nemecko to veľmi dobre využíva napríklad v bojoch pri Krete, na Krete, ale to masívne nasadenie troch divízií, ktoré sú vlastne dve americké, jedna britská počas bojov v Normandii, ktoré vlastne či už padákmi alebo vlastne klzákmi. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že čo bolo, že nie je to len o tých plážach, je to aj o, to, o tých bojoch vlastne v zázemí, mm. lebo ich cieľom bol napríklad vyradiť delostrelecké batérie, ktoré mohli do istej mery ohro ohroziť, alebo spôsobiť aspoň isté straty napríklad vyloďovacím plavidlám. Lebo tie boli pomerne pomalé a v prípade funkčnosti niektorých delostreleckých batérií, tak mohli spôsobiť straty na vojakoch ešte predtým, ako by sa oni dostali na pláže. Mm. Tie boje boli naozaj rozsiahle a práve tu sa ukázala aj naozaj expertíza Ervina Romla, lebo práve on vyhliadol aj v okolí Normandii priestor, kde by mohli potenciálne pristať kľzáky a v rámci, tu si treba uvedomiť, že nacistické Nemecko síce ešte stále okupuje rozsiahly priestor, ale to hospodárstvo jednoducho nestíha vyrábať dostatok materiálu, či už na prípravu na stavbu Atlantického valu, na vyzbrojovanie a mm, funkčnosť bojov jednotiek na východnom fronte, e, v Taliansku, že bol, naozaj bol tam nedostatok materiálu, ale vlastne s tým, čo mal k dispozícii, tak naozaj pomerne dobre pripravil obranu a vrátanie aj napríklad priestorov proti Kozákom. Uh -huh. A ak mám teda správnu informáciu, tak my vlastne dodnes nevieme, koľko Československých bojakov slovenského pôvodu, čiže tak skrátene nazvime, že teda Slovákov uh, sa vylodenia zúčastnilo. Vieme o niektorých ľuďoch, ktorí teda slúžili v britskej armáde. Um, poznáme príbehy napríklad um, Antona Petráka, uh, Ota Švarca, Juraja Fischera, Štefana Miklánka, a samozrejme teda našich lecov, ktorí sa tam zúčastnili. Áno, o, tu je vieš problém v tom, že, alebo problém, to nie je problém, ale jednoducho je tá enklava Slovákov, ktorí emigrujú na konci 19. storočia, v priebu 20. storočia do Spojených štátov amerických, s tým, že samozrejme mnohí z nich bojovali v radoch americkej armády. Avšak my dnes nevieme vyčísliť, ako si správne povedal, že koľky z nich sa zúčastnili napríklad dňa D. Lebo tu si treba že deň D a operácia Overlord, to sú, požiť, dve odlišné entity, to nie, ale operácia Overlord trvá až do konca augusta. 1944, zatiaľ čo vlastne deň D je naozaj ten 6. jún. Takže vlastne, keď to zoberieme takto chronologicky, tak vylodenie v Normandii sa zúčastňuje aj Československá obrnená samostatná brigáda, to znamená jednotka, ktorá sa skladá z dobrovoľníkov, ktorí pôsobili v Československej zahraničnej armáde vo Veľkej Británii. A tam je aj dôvod, prečo sa vlastne oni vyloďujú na konci augusta, Napríklad jeden z jej členov je spomínaný Antonín Petrák a je to kvôli tomu, že v prípade vyšších strát bol naozaj problém nahradiť tieto straty z, vlastne z tej masy exilových vojakov, ktorú Československo malo na západe. Preto sa vlastne oni vyloďujú koncom augusta. Netreba si však robiť ilúzie o tom, že by vlastne išlo iba o propagandistické, nejaké propagandistické násadenie už v bezpečí. To vôbec nie je pravda. Jednoducho išlo o jednotku, ktorá mala svoje kvality ale bola nasadzovaná na menej rizikových častiach fronty. Napríklad tak najvýznamnejším aktom je obliehanie prístavu v Dunkirk, ktorý je legendárny hlavne kvôli udalostiam z jary leta 1900. 40, ale práve tu sa vlastne vytvorí tzv. Dunkerská kapsa, kde vlastne Československá obrnená brigáda spoločne s ďalšími spojeneckými jednotkami vlastne drží ako keby obklúčenie nemeckej posadky a práve do rúk generála Lišku sa tamošia posadka vzdá 8 maja 1945, teda po kapitulácii nacistického Nemecka, a ide vlastne o najväčšiu kapituláciu do rúk československého dôstojníka počas celej druhej svetovej vojny. Takže on samozrejme ten význam tam táto jednotka má a iba keď môžeme odporučiť, tak napríklad Zdenko Maršalek nám spravil veľmi dobrú knižku o vojakoch, ktorí boli nasadení pri Dunkerku, kde je aj vidieť to, akú daň si vypýtalo toto následne, lebo napriek tomu, že ako som spomínal, nešlo o jednotku, ktorá by bola následná v prvej línii, tak stále tam prichádzalo k stratám na životoch. Dotkneme mhm. sa trocha aj slovenských, československých letcov, lebo oni by zohrali naozaj veľkú úlohu. Áno, čo sa týka násenia československých letcov, tak vlastne všetky perute, ktoré existovali na, na západe, sa zúčastnili vylodenia v Normandii, aj keď teda lecia vylodenie, samozrejme rozprávame sa o bojoch vo vzduchu, to znamená ide o 311. Československú bombardovaciu Peruť, ale aj o tzv. Československé letecké krídlo, teda o stíhacie Perute s tým, že taký ten najvýznamnejší, už si spomínal napríklad Ota Švarca, ale napríklad aj smik významné letecké ESO slovenského pôvodu, ktorý vlastne sa zúčastnil priamo bojov v Normandii s tým, že práve stíhačov do istej miery prekvapilo to, že Luftwaffe bolo pomerne, nechcem povedať, že nebolo nasadené, ale rátalo sa s podstatne väčším nasadením leteckej sily nacistického Nemecka, ako sa to uskutočnilo, súvisto ale zároveň aj s tým, že tá, to nemecké velenie je stále nejak čakol na ten hlavný útok a zároveň a samozrejme aj ide o dopad leteckej ofenzívy spojencov v predchádzajúcich mesiacoch pred vylodením. Uh -huh. um... Poďme sa teda dotknúť aj toho, čo si už povedal. To znamená, máme tu D-Day a máme operáciu Overlord. Lebo ja napríklad tiež poznám teda spomínky ľudí, ktorí, u ktorých sa hovorí, alebo teda keď sa o nich píše, tak je tam spomenuté, že zúčastnili sa D-Day, ale reálne sa nevylodili teda 6. júna. Vylodili sa možno 4, 10 dní, možno teda 2 týždne po, po, tom 6. júni. Takže keď hovoríme o tom, že niekto sa zúčastnil vylodenia v Normandii, a tak dokedy sa vlastne hovorí o vylodení v Normandii? Vylodenie v Normandii to je Overlord. Takže to je úplne rozprávať o, do, myslím, že Overlord končí chronologicky 30. augusta 1944. Takže vylodenie Normandie je naozaj rozsiahla operácia, ktorá trvá niekoľko mesiacov. D-Day, ako vlastne už napovedá aj ten názov, tak naozaj ide označované toho jedného dňa, alebo ešte aj tej hodiny H, ale to je vlastne 6. júni 1944. Ale o tom samozrejme jedna vec je, ako na to pozeráme my historici, ktorí naozaj musíme dávať akože pozor na takéto detaily. Samozrejme, nemám ilúziu, že v tej hovorovej reči sa to samozrejme do istej miery bude zamieňať, aj keby som, aj keby som teda prijala, aby tam bola tá exaktnosť, ale viem to do istej miery pochopiť. Áno, chápem. A povedzme si teda na záver, alebo to je tak, taká predposledná otázka, koľko vojakov sa vlastne zúčastnilo tej operácie a koľko ich padlo? Uh, tam toho, pria, toho prvého dňa, ako som spomínal, sa zúčastnilo okolo 150 tisíc vojakov, s tým, že padlo okolo 4,5 tisíc, s tým, že okolo 10 tisíc bolo zranených, tých nemeckých obrancov bolo podstatne menej, sú už s viacerými dôvodmi, ktoré som spomenul, a ich počty mŕtvych sa pomerne ťažko dajú dnes ešte zrekapitulovať ale celkovo operácie sa zúčastnilo okolo 1,5 milióna spojeneckých vojakov. Tu sa rozprávame samozrejme o tom období do toho konca augusta 1944. Uh -huh. A pristavme sa ešte pri a, technike, ktorá sa teda používala, pri takej špeciálnej technike. Ľudia, ktorí sa teda zaujímajú o Orelor, tak isté už poznali teda a počuli a, meno a, alebo označenie teda Hobart Funnies, to znamená Hobardové hračky. A, bolo to taká špeciálne upravená technika, a, ktorú navrhol práve teda dôstojník spojenecký, -Spojenecký vojak a, Hobart. A, o čom vlastne hovoríme, keď teda hovoríme o Hobardových hračkách? Ide už o špeciálne upravené obrnence, obrnenú techniku hlavne sa používali tanky Churchill a Sherman, mm -hmm. s tým, že napríklad používal sa aj britský Centaur, ale um, bolo to použiť vlastne ide o techniku, ktorá mala uľahčiť spojencom vylodenie. Takou veľmi špecifickým napríklad bol plameňomet, ktorý vlastne ide o plameňomet umiestnený na tanku, ktorý vedel dostreliť až 150 metrov, čo veľmi uľahčilo napríklad dobíjanie bunkrov pre spojencov, nakoľko samozrejme aj ten pancier na tanku má nejaký svoju, svoj ochranu oproti napríklad pechote, ale zároveň aj ten dostrel plameňometu, ktorý bol umiestnený na tanku, bol podstatne väčší, ako dokázal príslušník pechoty s plameňometom, ktorý mal umiestnený na chrbte. Zároveň Išlo primárne o, často o techniku, ktorú používali ženisti. To znamená napríklad na odmiňovanie alebo na preklnutie rôznych priekop. Na tých fotkách môžeme vidieť napríklad obrnenca, ktorý má tak narolované, vyzerá to ako keby zroloval plot, by som sa tak prirovnal. To je práve na využitie vlastne toho, že by vlastne sa bola nejaká priekopa, tak sa tam dá vložiť. Ano, až 9 metrovú vlastne priekopu dokázali takto prekonať. Pre, presne, že vlastne to vedelo na pomoc akože po, m, posun, presun techniky. A zároveň boli špeciálne upravené aj na naozaj dobíjanie bunkrov, nielen v podobe plameňometu, ale mali špeciálne tzv. Keby hlaveň, ktorá vedela vystreliť takú nálož, ktorá vyslovene po bola, bo, bola vlastne upravená nie na boj proti Tankom, ale by som na likvidáciu železobetónu, z mm. ktorého boli tvorené bunkre. Tam tá variácia je naozaj obrovská, čo sa týka tejto techniky. Dodnes viem, že rôzni zberatelia pancerovej techniky sa snažia dohľadať a za veľmi veľké finančné dosi získať do svojich zbierok tieto kusy techniky. Samozrejme ide však ale o pomerne počtovo obmedzenú časť techniky, ale ešte keď môžem spomenúť, tak napríklad používali sa tzv. vojenské buldozery. Mm -hmm. Tie však boli dosť pomalé. A práve jedna z týchto hračiek v úvodzovkách bol vyvinutý vlastne buldozer, ktorý ale mal viaceré atribúty tanku, to znamená aj rýchlosť a vedel sprevádzať obrnené jednotky počas nasledujúcich bojov v Európe a v prípade, že bolo treba odstrániť napríklad nejakú súť a podobne, tak boli práve tieto stroje nasadené. A ide naozaj o nejaké vývojové štádium, ktoré vlastne sa používa aj dodnes nie náhodou napríklad odmiňovač, keď sa pozrieš na našu boženu, tak do istej miery ja tam, akože samozrejme, ja nie som vojak z povolania ani ženista, ale je tam istá inšpirácia práve týmito odmiňovacími strojmi z druhej svetovej vojny, kedy vlastne sa naozaj používa tá časť, že vlastne ide o zosilnenú časť stroja, ktorá má zniesť výbuchy mín a takýmto vlastne priamým dotykom sa odmiňovajú zamorené priestory. Chápem. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám teda prišiel od day a o operácii Overlord porozprávať. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A ak máte radi historické témy a zaujímavé vás rôzne informácie, zaujímavosti o historických miestach alebo osobnostiach, stante sa našim fanúšikom a na Facebooku joihistory.sk nájdete tam množstvo zaujímavých tém. Ďakujem, že ste následovali a počúvali.